Ahojte, vítam vás pri novom videu. Tentokrát to bude trošku netradičné video. Budem vám ukazovať parfémy od značky Zara. Najprv teda by som chcela povedať, že ako som sa dostala k natáčaniu tohto videa. Ja totiž to na svojom Instagrame, keď ma nesledujete, tak by som bola rada, keby ste mi aj tam dali follow. Zvyknem otvárať rôzne balíčky a ukazovať, čo som si kúpila. A nedávno som urobila objednávku na e-shope značky Zara, kde majú parfémy. Kúpila som si parfémy, ukazovala som ich na Instagrame a mnohých z vás to zaujalo. Dala som tam vlastne otázky, že či by ste chceli alebo nechceli video, odsúhlasili ste si to. Takže som tu s videom o parfémoch značky Zara. Aby som teda začala úplne od začiatku, čo je to Zara. Zara patrí pod veľkú spoločnosť, ktorá sa volá Inditex a takisto v Inditex združuje aj iné odevné značky, bo patrí pod ňu iné odevné značky, ako napríklad Pull&Bear, Bershka, Stradivarius a podobne. Zara je ale však tou vlajkovou loďou celého Inditexu, má po celom svete viac ako 2700 obchodov. Neviem, či je toto číslo správne po pandémii, ale pred pandémiou to bolo 2270 obchodov po celom svete teraz. Teraz to číslo som možno nejak extra nenašla. Je to teda jeden z najväčších fast fashion reťazcov, to znamená, že ponúkajú takú rýchlu, lacnú módu a Zara je doskritizovaná za to, že kopírujú trendy a kopírujú modely veľakrát aj slávnych značiek. Totiž to pri Zare je bežné, že vidíte na nejakej prehliadke svojej obľúbenej značky nejaké šaty, ktoré sa vám páčia a Zara dokáže tieto šaty za 2 týždne navrhnúť látku, navrhnúť strih, ušiť a v tých obrovských množstvách ich distribuovať do tých viac ako 2200 obchodov, kde si ich vy môžete kúpiť naozaj len za 2 týždne. Nepáči sa to mnohým výrobcom iným alebo značkám drahým, ktoré predávajú svoje veci za drahé veci a za drahé ceny a dávajú do toho svoju kreativitu a vývoj a podobne a Zara príde, okopíruje to, ale keďže bohužiaľ zákony v oblasti duševného vlastníctva pri móde sú dosť také, nechcem povedať, že bezzubé, ale tie súdne procesy sú dlhé, ťahajú sa a sú veľmi drahé, tak viac menej to tolerujú. Zara samozrejme tento istý koncept využíva aj pri parfémoch. Takže k tomu sa dostávame, že tieto parfémy, oni síce vyzerajú ako parfémy originál, ktoré oni navrhli, ale tie vône sú väčšinou alebo sú vždy inšpirované nejakým iným parfémom nejakej drahej luxusnej značky. Čo sa týka Zary celkovo, tak Zara ponúka dámsku, pánsku, detskú konfekciu a takisto má teda väčšiu sekciu beauty, kde si viete kúpiť rôzne, neviem, rúže sú tam, laky na nich, tyštece, ceruzky rôzne a podobne. A samozrejme parfémy a majú takisto aj sekciu Zara Home, ktorá však ale myslím nie je dostupná vo všetkých obchodoch a vo všetkých e-shopoch. Na Slovensku máme, ak som dobre našla, len 2 obchody Zara, v Čechách je to teda oveľa viacej a keďže najbližšiu Zaru mám ja dosť ďaleko, nevedela som ísť zistiť, že ako vlastne, že či tieto všetky parfémy, ktoré majú na e-shopoch, majú takisto aj v tých kamenných predajniach. Čo sa týka tých parfémov, tak naozaj, ja vám tuto dám video zo stránky, že tých parfémov je naozaj nepreberné množstvo. Zara je známa tým, že má dosť také neprehľadné tie svoje e-shopové stránky, takže dosť ťažko sa tam orientuje. Ale majú ako dámske, tak aj pánske značky a pridávajú pravidelne nové parfémy a takisto niektoré parfémy sťahujú z predaja, takže naozaj vyznať sa v tom je niekedy dosť veľký problém. Ja teda stále hovorím o parfémoch značky Zara, ale nie sú to parfémy v pravom zmysle slova. Na ich stránke som našla 3 koncentrácie ich vôni a je to konkrétne body mist, to je myslím do 4% vonných esencií, že má v sebe. Potom je tam Eau de Toilette, to je do 6% a majú aj Eau de Parfum, to je od 6 do 12%. Takže niektoré vône sú také ľahšie, naozaj že len na prestriekanie cez ne, a niektoré sú aj také silnejšie.
že už je tá vôňa naozaj výraznejšia. Ceny týchto parfémov sa odvie od toho samozrejme, že aké množstvo si kúpite toho parfému. Majú aj 10 ml balenia, ktoré sú naozaj vlastne takéto, buď sú to roll-onky, alebo sú to spreje. A tie stoja 10 ml, stoja 3,95, majú dokonca aj nejaké sady, kde máte 5, 6 alebo neviem presne koľko týchto 10 ml balení cez, ja neviem, 30-ky, 60-ky, 90-ky, 100-ky, 180 až do 200 a tie ceny sú v rozmezí od 3,95 a najdrahší parfém, ktorý som tam ja našla, nehovorím, že úplne najdrahší, lebo hovorím, tá stránka je veľmi neprehľadná, bol za 22,90. Takže tie ceny si myslím, že sú viac ako priateľné. Ako som už naznačila, tieto parfémy sú inšpirované parfémami iných značiek. Sú identické od tých 70 až do 95%, takže úplne nečakajte, že keď si kúpite parfém, ktorý má napríklad napísané, že je to inšpirované, neviem, trebárs Armani C, že bude to identická vôňa, je to možno je to 70-80% a tento typ výrobkov sa volá dupe. Nie je to fake, pretože ak by to bol fake, tak sú to vlastne tie, budeme sa rozprávať o parfémoch, sú to vlastne tie parfémy, ktoré si, ja neviem, treba skúpite na nejakej tržnici, že je krabička rovnaká, flakon rovnaký, písmo rovnaké, aj tá tekutina vnútri je rovnakej farby, ale keď to voniate, tak je to niečo úplne iné, alebo sa to zľahka približuje, alebo je to úplne nejaký totálny smrad, to je fake, to je postihnutelné, je to trestné. Čo sa týka dupu, používa to strašne veľa značiek, napríklad čo sa týka kozmetiky, tak aj moja neobľúbená Makeup Revolution. Je to dupe, je to inšpirované nejakými inými vôňami. Čo sa týka toho, aké parfémy tam nájdete? Ja som vám tu urobila také krátke video, aspoň približne na inšpiráciu, pretože tých parfémov je nespočetné množstvo a nájdete tam naozaj od tých lacných vôní typu Victoria's Secret, Lacoste, Juicy Couture a podobne cez tú klasickú strednú vrstvu parfémov alebo značiek, ako je napríklad Dior, Chanel, Lancôme, Yves Saint Laurent, Chloé a podobne, až po tie naozaj drahé značky, čo sú napríklad Jo Malone alebo Tom Ford. Určite ďalšia vaša otázka bude, ako si to vyhľadám. Takže, čo sa týka Zary, oni nemajú také nejaké tabuľky alebo nejaké návody, ako si nájsť tú napodobeninu svojho obľúbeného parfumu, ako napríklad poznáme z rôznych e-shopov tu na Slovensku, že dajte si trebárs do vyhľadávača u nich Armani C a vyjde vám to, že u nich je to vôňa, neviem, Zafír 584 alebo neviem, to som len tak povedala, neviem. Ale dá sa to nájsť, je to síce trošku komplikované, ale ja som používala stránku Fragrantica, fragrantica.com, kde som si dala do ich vyhľadávača som si dala názov parfému a keď som preskrolovala úplne dole, tak tam boli vlastne vône, ktoré sú tomuto parfému podobné. A jedna z tých vôní, 90% je vždy aj Zara. Lenže potom zase, keď si otvoríte ten parfém od Zary, dajte sa, neviem, napríklad Zara, čo tu mám, Zara Orchid, tak zase si to môžete preskrolovať a takisto tam máte zase parfémy, ktoré sú podobné tejto Zare Orchid a môžu tam byť aj 3-4 parfémy. Viacej ľudí, inak tie vône vnímajú, ale ono v zásade, ak máte nejakú obľúbenú vôňu, tak aj tá vôňa, ktorá je tomu tak na 80% približná, tak myslím, že to bude stačiť. Keď už sa mi teda podarí vyhľadať si, že o aký parfém od Zary konkrétne ide, ja určite odporúčam pozrieť si, či je to teda EDT, Eau de Toilette, alebo Eau de Parfum. Ako ďalšia otázka by určite bola, či sú tieto parfémy zhodné aj s výdržou s originálnymi parfémami. Aby sme chceli odpovedať na túto otázku, tak musíme sa trošku bližšie pozrieť na to, z čoho je každý parfém urobený, stvorený. Máme tu samozrejme vonnú pyramídu,
ako každý podľa mňa vie, že parfém tvorí hlava, srdce a základ. Tá hlava, tam sú väčšinou také svieže, ľahké tóny, nejaké kvetiny, nejaké vzdušné tóny, morské, podobne. Jednoducho sú to také ľahšie vône, ktoré majú za úlohu vás očariť hneď na ten prvý čuch. Na to prvé voňanie, pretože oni majú výdrž možno pár minút. Aj pri tých najdražších parfémoch tá hlava hore má len pár minút výdrž. Potom je srdce parfému. To je to, čo na vás cítiť od niekoľkých minút až po 2-3 hodinky. A tam už môže byť rôzne kvetiny, ovocie, už tam môžu byť aj nejaké bylinky, korenie a podobné veci. A potom máme základ. Základ nám určuje to, ako dlho nám vôňa bude voňať. Ja neviem, či sa to stalo vám, ale mne sa to stalo, že som mala jeden drahý parfém, ktorý bol krásny, kvetinkový, ľahučký, naozaj taký na leto, ale dala som si ho na seba a ja som absolútne ten parfém na koži necítila, jednoducho vyprchal. A kupovala som si ho v originál predajni, takže neexistuje, že by to bol nejaký fake. A vtedy som začala zisťovať, že ako je to s tou výdržou parfému a prišla som na veľmi zaujímavú vec. Keď chcete parfém, ktorý bude mať dlhú výdrž a dlho vám bude držať ako na koži, tak na oblečení, tak určite si pozerajte parfémy, ktoré majú v základe dreviny, santal, pyžmo, udové dreviny, živicu, kadidlo. Sú to silné vône, silné silice, ktoré naozaj veľmi dlho vydržia ako na koži, tak na oblečení. Potom sú tie typy vôni, ktoré majú v základe vanilku, trebárs vanilku, vetiver, škoricu, levandulu, tabák a podobne, rôzne koreniny, a tie už nie sú tak silné same o sebe, takže už jednoducho ten parfém tak silno voňať nebude. Takže ak máte nejaký obľúbený parfém, ktorý vám aj originály vonia na vás len chvíľu, tak nemôžete čakať od takéhoto dupu, že bude vám voňať oveľa dlhšie. Ďalšou vecou, ktorá je podľa mňa dobrá pri parfémoch Zara, a prečo vyhľadávam ako dupe radšej parfémy Zara ako tie iné značky, ktoré určite aj vy poznáte, ktoré predávajú napodobení drahých parfémov, je alkohol. Ako dobre vieme, tak alkohol je vlastne základná zložka parfému, je to nosič tých vôní esencií, takže potrebujeme mať ten alkohol čo najkvalitnejší. Samozrejme, vieme, ako všetko na svete, tak všetko sa robí v kvalite úplne tej zlej, nedobrej kvalite a v tej lepšej kvalite, až vynikajúcej kvalite. Takisto je to aj s alkoholom. Môžu firmy nakúpiť naozaj ten lacný alkohol, ktorý je málo predestilovaný a jednoducho ten alkoholový zápach je tam veľmi silný, prebíja tie rôzne zložky parfému a nedovolí rozvinúť sa tým spodným jemným tónom tých vôni. A to sú vlastne také vône, ktoré sú tie lacné, nejaký 5, 6, 7 eur a jednoducho si to nastríkate a cítite ten silný alkoholový zápach a viete, že jednoducho nech budete robiť čokoľvek, tak ten alkohol na vás bude stále cítiť a tá vôňa sa nerozvinie. Je to moja domienka, ale ja si myslím, že Zara používa tiež ten kvalitnejší alkohol, pretože ho takmer necíti v tých vôňach, takže tie vône sa dokážu krásne rozvinúť. Ja si to myslím kvôli tomu, pretože veľmi dobre vieme, že keď niečo kupujete vo veľkých množstvách, tak je to lacnejšie. Ja si myslím, že Zara robí tieto parfémy v hektolitrových množstvách, takže si môžu dovoliť vyjednať lepšie ceny aj za tento alkohol. A parfémy Zara sú celosvetovo obľúbené. Naozaj, ak si pozriete, už si dáte do Google alebo do YouTube, na YouTube teda vyhľadávanie Zara parfémy alebo Zara dupe parfémy, tak nájdete ohromné množstvo, či už videí fakt o celého sveta. Ja som na prípravu tohto videa dokonca pozerala video od jednej filipínskej youtuberky, takže naozaj na celom svete sa tieto parfémy kupujú a používajú a sú obľúbené. Takže prečo by nemali byť obľúbené u nás? No ale poďme teda na parfémy. Mne sa podarilo zozbierať z mojej zbierky a zo zbierky mojich príbuzných, pretože máme takú obsesiu už viacerí na tieto Zara parfémy. Momentálne tu mám 9 parfémov, z toho 7 je dámskych, jeden je podľa mňa unisex, ale je predávaný v pánskej sekcii a jeden je teda čisto pánsky.
A teraz si postupne tieto parfémy rozoberieme. A ako prvý parfém od Zary, ktorý som si kúpila, bola táto Zara Gardenia. Je to 100 ml balenie, je to Eau de Parfum. A ja som našla vlastne odporúčanie na toto Zaru Gardenia od jednej instagramerky, ktorá hovorila, že je to naozaj veľmi pekná, bohatá kvetinová vôňa, že pre ženy, ktoré majú radi ťažšie vône, toto bude ideálna vôňa. Ja som to samozrejme vyhľadala na internete, našla som, že stojí 12,95 a jednoducho som si ju kúpila, začala som ju používať a ja som až potom mesiac na to prišla, že vlastne táto Zara Gardenia je dupe od tejto Yves Saint Laurent Black Opium a dokonca môžem povedať, že táto Zara Gardenia je jemnejšia ako táto, tento Black Opium. Preto ja vlastne túto Gardeniu beriem ako nejakú odľahčenejšiu dennú verziu tohto Black Opia. No, ja som už dávnejšie chcela túto Black Opium si kúpiť, ale ja keď som si kupovala svoj prvý drahý parfém, som mala 22 rokov a kúpila som si Dior J'adore, myslím, že tedy som za neho dala nejakých 2200 korún alebo tak nejako a vtedy som zarábala asi 12 000 korún, takže to bol trošku nepomer ako je to teraz a ja som si ten parfém tak strašne šetrila, že po 2,5 roku sa mi zmenila farba a bohužiaľ aj vôňa toho parfému a ja som s ťažkým srdcom musela polovicu toho drahého parfému vyhodiť. Takže odtedy si vždy kúpujem len jeden drahý parfém, ktorý sa snažím vypotrebovať do 2 rokov a potom mám kopu kadejakých iných parfémov, ktorý keď napríklad na ňo zabudnem alebo ho prestanem používať, prestanem mi voňať, tak nie je mi ľúto, že ho vyhodím aj trebárs, keď je do polky plný, takže kvôli tomuto ja mám rada tieto Zara parfémy a teda začneme. Zara Gardenia je dupe na Yves Saint Laurent Black Opium. Ako ďalšie tu mám túto velikánsku fľašku Zara Femme Weekend 04. To som si teraz prvýkrát všimla a je to Eau de Toilette. A ja som pozerala na fragrantike a táto vôňa je na 60% podobná vôni Dior Poison a takisto na 60% je podobná Hugo Boss Deep Red. Takže mne tá vôňa napriek tomu, že nemám nejako obsesiu ani na jednu, ani na druhú vôňu, a ja som si tie moje prvé objednávky objednala to 10 ml balenie v spray tejto Zara Femme, pretože som na ňu tiež počula dobré recenzie a keď som už túto Gardeniu minula, chcela som to trošku zmeniť, takže som si zobrala toto krásne žlté balenie, je to teda 180 ml a stálo to len 12,95, takže za mňa úplne perfektná kúpa a toto budem rada, keď sa mi podarí vymieňať za rok a pol. Potom na stránke Zary majú rôzne takéto dvojbalenia parfémov, konkrétne toto je Nude Collection, táto Nude Collection stála 8,95 a sú to dva 30 ml parfémy Deep Garden a Lightly Bloom. Čo sa týka tejto Deep Garden, je prirovnávaná k voni Carolina Herrera Good Girl, to je vlastne tá lodička dámska, alebo Bulgari Noir Jasmin. Je to taká skôr ťažšia vôňa, myslím, že tá Carolina Herrera je tam viacej cítiť kakao, toto je také trošku viacej kvetinkové, ale veľmi príjemná vôňa, skôr taká ťažšia, nie je úplne na nejaké letné obdobie, si myslím. A potom tu mám Lightly Bloom, ktorá je veľmi podobná Miss Dior Blooming Bouquet, takže je to fakt taká nádherná kvetinková vôňa, ja tam strašne výrazne cítim pivonku. A takisto, keď teraz vyšla nedávno Gucci Gorgeous Gardenia, mala som vzorku a to tak nádherne voňalo. Bože môj, to bola úžasná vôňa, naozaj, lenže ja som pozerala, tá Gardenia stojí 30 ml 80 eur. A presne je to ten typ vône, ktorý vydrží len 3-4 hodiny, pretože má slabý základ, takže pre mňa bolo akože nerentabilné kupovať si voňavku za 80 eur, ktorá mi pri mojom strikaní vydrží možno 2 mesiace. Takže som sa pozerala, hľadala som a zistila som, že táto Lightly Bloom by mohla byť jej podobná, možno na 80% by som povedala. Veľmi pekná, svieža, príjemná vôňa, naozaj teraz ako stvorená na toto jarné obdobie. Ako ďalšie tu mám 100 ml balenie Zara Orchid
Je to teda Eau de Parfum. Tieto dva malé sú tiež parfumované vody. A táto konkrétne by mala byť najviac podobná Victoria's Secret Bombshell, takže je to taká kvetinková, sladká, ľahká vôňa, naozaj tiež na leto ako stvorená, takže ak poznáte tu Victoria's Secret a neviete sa k nej dostať, pretože Victoria's Secret u nás nie je oficiálne distribuovaná, tak kľudne si môžete sa poobzerať po tejto vôni a dá sa kúpiť v dvoch veľkostiach a jedna veľkosť, tá 30 ml je 6,95, táto veľká je 12,95. Potom tu mám vôňu Pink Flambe, je to takisto, toto je dokonca toaletka, to som si myslela, že tiež parfém je to toaletka, samozrejme tie 100 ml balenie. A táto je najviac podobná Juicy Couture Viva La Juicy, takže je to taká zase šťavnatá vôňa na jar, na leto. Ďalej tu mám veľmi zaujímavú vôňu, ktorá sa volá Ebony Wood a ja som veľmi, veľmi hľadala, je to teda v Roll One a ja som veľmi hľadala, že k čomu túto vôňu prirovnávajú. A našla som kopec rôznych parfémov, ktoré nepoznám ani len výrobcu, nie to, že ešte ten parfém, takže sú nejaké drahšie parfémy. Jediné, ktoré som našla, ktoré by sa mal tomu približovať a poznám to, bol Jo Malone Pomegranate Noir. Ale čo sa týka nejakých recenzií na Fragrantike, tak som tam čítala jedno výstižné zhodnotenie tejto vône, že vonia to ako stará mama. Áno, je to taká dosť stará vôňa, taký starý typ vône, tak to aby sme sa dobre rozumeli. Konkrétne to obsahuje korenie, eben, klinčeky, rúžové korenie, takže je to taká korenistá, drevitá vôňa, naozaj taká vôňa, že keby ste prišli ku starej mame, ešte by mala nejaké parfémy zo 60. rokov, tak určite nájdete niečo podobné, takže túto vôňu naozaj asi by som neodporúčala ani na takomto rolone si kupovať. Potom tu mám nádhernú vôňu a je to Zara Tobacco Collection Warm Rich Addictive. Čo sa týka týchto Collection Zara má vlastne aj v rámci tých svojich parfémov zase nejaké podkolekcie a toto sa volá Heritage Selection a Tobacco Collection. Ja som pozerala, momentík, ja sa tu ešte pozriem, a je to Eau de Toilette, je to 100 ml a ako je tu napísané Rich Warm, takže bohatá teplá. Toto je naozaj tak nádherná vôňa na zimu, že ja som ako krajšiu vôňu na zimu ešte asi nikdy ani necítila. A je to vôňa, kde je úplne dominantná vanilka a pod tým dosť silnom potóne tabak. Takže vanilka a tabak. Túto vôňu konkrétne nájdete v pánskej sekcii, ale podľa mňa toto je dokonalá unisexová vôňa, dokonca aj taká, kľudne by som, no ja ju nosím, ja mám strašne rada na zimu. Veľmi pekná, príjemná vôňa. A našla som, že by mala byť najviac podobná parfému By the Fireplace od značky Replika a takisto Tom Ford Tobacco Vanille, ako vidíte aj tuto na fotke. A tie parfémy Tom Ford sú dosť drahé a čo som mala možnosť ovoniať, tak naozaj, keď je tam napísané Tobacco Vanille, tak bude to voniať po Tobacco Vanillkách, takže typujem, že naozaj to bolo inšpirované touto vôňou. Ak máte radi bohaté, ťažšie vanilkové vône, tak určite toto sa vám bude veľmi páčiť. A mám tu poslednú vôňu, ktorá je vlastne, je to vlastne pánska vôňa. Je to takisto Eau de Toilette, volá sa to Man Gold. A našla som, že by to malo byť najviac podobné vôni Paco Rabanne Black XS. Takže ak má váš partner, alebo brat, alebo tak obľúbenú túto vôňu, tak môžete mu vyskúšať objednať túto, myslím tie za 6,95 a je to taká korenistá, drevitá vôňa, ale úplne iná korenistá, drevitá vôňa ako táto. Táto je tak pekne pánska, korenistá a drevitá. Takže prešli sme si všetky parfémy Zara, ktoré ja mám a ktoré som vám vedela ukázať. Ako som už povedala, ja tieto parfémy odporúčam ľuďom, ktorí momentálne nemajú alebo nechcú investovať peniaze do drahých parfémov, pre ľudí, ktorí
Nechcú nosiť drahý parfém na deň, necítia sa dobre v takej výraznej vôni, prípadne kvôli práci nemôžu nosiť výrazný parfém, alebo preferujú tie zľahčené verzie parfémov na deň. Toto je naozaj pre takýchto ľudí je to veľmi, veľmi dobrá voľba, pretože naozaj na prestreknutie úplne cez deň úplne dostačujúce, pekne to vonia. Som napríklad na tú Zaru Gardenia dostávala strašne veľa komplimentov, že čo je to za vôňu. Takže toto by sme mali video o Zara parfémoch. Ja vám samozrejme všetky tieto parfémy, ktoré som vám tu dneska ukázala, nalinkujem dole do popisu, aby ste si aspoň tie, ktoré som vám ukázala, vedeli nájsť bez problémov. A ja vám ďakujem za pozretie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!